Tak zápas bol napätý, bolo veľa vylúčených na našej strane, že sa nám to ťažko hralo. Sme radi, že sme dali tie prvé góly, ktoré nám tomu napomohli, že sme ten zápas zvládli a potom sme to už vlastne dobojovali do úspešného konca. Pre brankára určite nie je závidenia hodná situácia, pokiaľ mužstvo ide pomerne často do oslabenia, tak ako to bolo v vašom prípade dnes. Napriek tomu skutočne niekedy ste Martinčanov privádzali doslova do písmena až do zúfalstva. Tak sme si vyskúšali tie oslabovky a sme radi, že sme v nich dostali gól, ale sme to vlastne dobojovali a vyhrali ten zápas už na konci. Dá sa povedať, že v tých kľúčových momentoch ste v podstate predviedli veľmi dôležité zákroky za stavu 2-1. Hoci ste mali aj trošičku šťastia, keď mám pocit Dürer tam nástrelil žrtku v druhej 20-minútovke. No to šťastičko k tomu patrí, tak sme radi, že vlastne dali gól. No. Možno to padne niekedy inokedy. Dnes bolo vidieť, že niekoľkokrát ste tam mali rozhovor s hlavným rozhodcom. No sa nemôžem vyjadrovať.